utíka tomu, áno, alebo rýchlosti utíkajúce auta, áno, ktoré upozorňuje, že toto isté auto, ktoré už má prepálené, je pneumatiky. No, v plnej rýchlosti to napália do bane, ktorá sa za nimi zavali. A teraz je problém, no dobre, tak sa tu zavalený bane. Bane, to je dole. Dole, áno. Že sú zavalené dole, a čo idú teraz robiť? No neviem, akože, tak neviem, či ste boli niekedy v podzemí, ale tam sa veľmi ťažko chytá signál. No, tak ale čo zrazu zistia je, že aha, my tu máme vlastne nejakú, nejaký vysielač, ktorý teda tam posunie nejako blízko k tomu východu, takže stále je tam nejakých 5 metrov šutra či čo, a zapne to, a kto nájde ten signál, na neho NASA. No, čiže ja neviem, kto bol jeho operátor, ale ja naozaj chcem tohoto operátora. Čiže ak by ponúkali zmluvu, tak ich chcem aj ja. No, čiže k tomuto operátorovi sa ešte dostanem. No. Jako, tento film. Můžu do toho trošku vstoupit? No. Nevím, jak teda moc by to proniklo třeba 5 metry nějakého šutru, ale vím, že třeba na přelomu tisíciletí dělal Siemens s mobily s fakt brutálními anténami, který si třeba lidi brali do domu a tak. Jako, prepáč, ale nemám dokala času asi, takže okay. Chcem prejít cez celý film jadro, takže to bude na 20 minút sám o sebe. No, nevadí, akože musíme sa trošku ponáhľať, takže Day After Tomorrow, kto zase videl tento film? Komu z vás sa páčil tento film? A akože dobre, tento film nebol až taký stý, treba povedať. No, a to je také, že globálne oteplovanie spôsobí dobu ľadov, tam to je nejako vysvetlené, že nejakými pseudo vecami, okej, okay, som ochotný tomu dať benefit of doubt, že nevýznam sa do toho až, takže by som im povedať, musel, takže bušiť. Ale povedať, že kríza, že znižuje sa teplota oceánu 10 stupňov, ale tam to ukazuje, že im to tam bliká niekde pri Grónsku, kde je teplota oceánu 5 stupňov, a tak keď sa to ochladňuje 10 stupňov, tak myslím, že tam už problémy naozaj nastávajú. No, celý New York je zaviatý snehom, to je v pohode, lebo predsa len keď tam bolo ľadovec, tak to bolo akože oveľa viacej, ako to bolo v tomto filme. A teraz je tam úžasná búrka, ktorá sa tam nejaké, že dve búrky sa tam objavia nad touto, nad zemou, fakt, že sa dejú väčšinou nad vodou kašľať, stretnú sa a teraz je tam, máte takú obrovskú búrku, ktorá sa tak točí a viete, ak býva strede takéto oko búrky a že v ňom, že je v ňom, že nie je žiaden vietor, no. A teraz akurát, že jak prejde, prechádza to oko, tak zrazu vybehnú von, že potrebujú antibiotika zomrať, OK? Ale potom je problém, že tam ešte s nejakými vlkmi sa hádajú v New Yorku a potom príde zrazu to oko, jak už pomaly prechádza, začínajú, že proste útek pred studeným vzduchom. Ale tak, aby ste si uvedomili, že čo sa deje, to je útek pred studeným vzduchom. No, tam je taká úžasná scéna, ako tam oni utekajú a za nimi tak potom sklet, taká inovatka ide, potom je tam taká americká vlajka, ktorá vlaje, akože tak veľmi pozvolná. A potom zrazu iba tak zamrzne postupne, no. Ale inak na tento film nemám až tak čo veľa povedať a nie je to najhoršia vec na svete, no. No. Tento film, kto z vás ho videl? Komu z vás sa páčil? Ešte aj ja, tak, ako tak, no. Takže o čo tam ide je, že máme túto Sandru Bullock s Georgeom Clooneym, ktorí idú na toto. Na opravovať Hubble teleskop. Ako to je brutálne sci-fi, lebo ona je nejaká učiteľka a ide opravovať akože Hubble teleskop. Tak neviem, to sa nerobíva. Chobotina. Ja som zrobil chobotina. A potom je tam George Clooney, ktorý je astronaut, ktorého opustila žena, čo je inak to najväčšie sci-fi z celého filmu. Teda proste idú z Hubble teleskopu a tam sa niečo stane a zrazu musia letieť na ISS. A neviem, že kto z vás má Kerbal Space Program? Áno, ale toto. Ale že keď je tuto Hubble teleskop a tuto je ISS-ka, tak to je akože prakticky nemôžeme sa tam trafiť. Že ako to, keď máte dobré počítače a vy máte predstavu, čo robíte, tak sa tam je veľmi ťažké dostať len tak a nie je to ešte, že proste s nejakým týmto, čo tam mali nejaký... Raketový batón, no. Že ako raketovom batón sa toto sa nedá stráviť. Potom ešte z ISS-ky idú na Tiangong, čiže akože proste úplne už za jedno. A tam ešte, čo sa mi páči, je, že ten Clooney tam zomiera úplne zbytočne. Akože ak on dokáže odohnať ženu, tak to už si zaslúži. A tam je konkrétne, že sa
nejako sú spojení Elanom a že tak nejako sa idú tým vesmírom a zrazu narazia na ISS-ku, tam sa nejako okolo nej otáčajú a zrazu proste Sandra Bullock, že tak nejako chytí niečo za nohu a on letí dopredu a zrazu to tak trhne a on sa tak drží proste v diaľke za to svoje lano a hovorí, že ja sa musím pustiť, mňa to unáša. Čo ho tam unáša? Okrem dejú, no. Ale proste dejú musí zomrieť. Dejú a diera. No musí zomrieť, aby sme vedeli, že ide do tuhého. No. Prečo? Nie, akože atraktívny protagonista, ktorý zomiera, no. Ale zákonca na tomto filme, no. Ale teda on sa tam pustí ako úplne zbytočne, lebo ako proste bestiažový stav, on by tam mal vedieť proste len takto doručovať v pohodičke. Tak veľký blbý, tak si zaslúži. No. Dobre, tento film. Dobre, kto z vás ho videl? Kto z vás sa páčil? Mne sa páčil veľmi ten film. A tyže konečne je to film, ktorý si aj pamätá Buržu, ako sme. No. A toto. Že ako zase je to taký Bruce, tak film, že fyzika, dobre. Fyzika hore dole, že tam nejako nesedia čísla, že dobre. Není úplne možné, že jedna hodina na planete a 7 rokov na orbite, že ako to, ne, to sa nedá. Potom nejaké také veci, že proste hlavičkou rozbije skafander, ako to tiež nie. No, nejaké ešte množstva paliva, ako, to sú drobnosti, s tým sa nejdem kašľať. S tým sa nekašľať je čierna diera, že tam čierna diera vyzerala takto, je to úplne nádherné. Dobre, kto z vás si myslí, že tá čierna diera takto nevyzerá? Kto z vás si myslí, že čierne diery takto vyzerajú? Áno, bohužiaľ. Ten príbeh za týmto konkrétne je, že Christopher Nolan si zavolal tohoto astrofyzika teoretického Kipa Thorna, čo je taký jeden z tých najslávnejších v tom obore, a povedal mu, že tak, pán Thorn, máme túto film, v ktorom chceme mať úžasnú čiernu dieru a vy teda dajte môjim grafikom rovnice, podľa ktorých sa tá čierna diera má správať, a moji grafici vám ju nasimulujú. 500 terabajtov zo šrotených. Tak, bum, máme toto. Kip Thorne z tohoto dokonca napísal článok, vyšlo to vo Physical Review Papers niekedy minulý rok. No. A teda, čo ešte zaujímavé je, čo tuto svieti, to je akrečný disk, to je nejaký veľmi nahnevaný plyn, rozbúrený, a toto tu, čo vidíte hore, tak to je zase to isté, iba že sú za toho čierne diery sú iné. No. Gravitačná šošovka. Áno, je to cool. No. Dobre. Tento film, kto z vás ho videl? Kto z vás sa páčil? Toto je akože možno jeden z tých najlepších filmov, ktoré tu mám. A toto je film, ktorý vám určite naozaj, že odporúčam, aby ste si pozreli. A toto zase, čo je na tom, je, že to je genetický katastrofák, ale tentokrát druhého typu. Konkrétne, že už nejde iba o nejaké mesto v Amerike, ale ide o celú zem. Ale stále kde zachraňuje. Áno, náš starý znamený atraktívny protagonista, ktorý je expert vo svojej oblasti. A teraz ale rozbaví pre celú zem a teraz musia nejaký McGuffin, proste nejaký plot device, spravila bombu, musia dostať nejaké absolútne nemožné miesto, kde ju odpália, tam sa to všetko vyrieši. No. A teraz majú posadku veľmi rôznych charakterov, lebo ako tu ide iba záchranu zeme, tam nepotrebujem, aby nejak psychologicky spolu sedeli. No. A teraz postupne zomierajú striedavo náhodne. Čiže jeden náhodne, druhý dnesky, tretí náhodne. No. A režia protagonista je romantický objekt, lebo samozrejme, že musíme mať romantický objekt. No. A čo sa týka akože fyziky v tomto filme, tak tam, konkrétne tam je jedna scéna, ako idú cez toto, cez nejaký vesmír, nahý, teda v zásade, že bez skafandru, a tam iba, že zadržte dých a ono to prežijete, a že ak neumrznete tak rýchlo, OK, dobre, tak toto inak naozaj funguje. Že dokážete prežiť vo vesmíre, že vo vaku takých 17 sekúnd sa dá prežiť. Konkrétne, lebo jeden človek to už prežil. Jednému astronautovi sa raz pri skúške na Zemi sa mu roztrhol nejaký skafander a na 17 sekúnd bol v tomto, vo váku, kým mu tam dali naspäť kyslík a on sa z toho vystrábil, žiadne dlhodobé problémy z toho nemal. Tak
k tomu, že ešte NASA, že to nejako aj majú to prepočítané a že ako je možné, že proste, že minútu prežiješ s tým, že sa musíš iba veľmi, že sa neiba krátko, musíš z toho zotavovať 2 minúty, že sa môžeš z toho zotaviť, bude to trvať dlho, ale žiadne dlhodobé následky a až keď je to trošku dlhšie, takže začína byť problém. Aj, takže toto je v pohode, že keď uvidíte zase touto Ricola, tam už im začnú tak tie oči vyskakovať, tak to je chobotina. No. Dobre. Tento film. Hej! Ako som vás ho videl? Ako som vás sa páčil? Dobre, no. Tento film, akože to je tiež katastrofa presne druhého typu, že tam máte tiež akože atraktívneho protagonistu. No a tiež musí dojsť bombu na absolútne nemožné miesto. A teraz v asteroid veľkosti Texasu, čo je nejak 1100 km na priemer, to je fakt veľa, že ako doteraz ho nikto neobjavil, teraz 19 teleskopov sa zamierilo a vidia, že je nejako strašne blízko. A inak akože fakt, že doteraz to nikto neobjavil, že ako o takomto asteroide nikde nevieme, a to už sme našli veľa menších. A že 19 teleskopov sa na neho namierilo a zistili, že je nejako blízko, upozorňujem, že v tej vzdialenosti by už bol viditeľný voľným okom. No. A teraz plán je, že treba tam dostať atomovú bombu, aby sa včas rozdelil na poli. Že teraz problém je, že na to, aby sme taký asteroid rozdelili na poli, tak sme potrebovali nukleárny arzenál spúť tisíc krát Zeme a to by tiež nestačilo. A teda plus, ako garantujem, že sa to rozdeli takto, keď to ide na Zem? Že proste, že takto to ide na Zem a že a takto to ide. To bol fakt plán. A že ako spravíš, že to neurobí, že ale že ako usmerňovanie výbuchov je jedna vec, ktorú rieši jej. No. Dobre, ale teraz, aby sme si predstavili, že ako ten plán naozaj vyzeral, je, že raketoplány, že nastanú do raketoplánov a idú okolo Mesiaca. Takže tuto som si približne tú scale spravil, že toto je Zem, toto je Mesiac a toto je ten asteroid. A toto akože približne je ten scale, aký to je. A meranie otoka. No a teraz plán je, že idú raketoplány, že takto nejako. Okolo Mesiaca sa otočia a pristanú na asteroide, ktorý je ten. OK, dobre, tieto manévre sa robia bežne, s tým to není problém. Problém je, že raketoplány, ktoré máme dneska, lietajú hádate v ktorej výške? Tejto. Takže ako museli to, povedzme, že veľmi, veľmi dobre modifikovať tie raketoplány. No, a potom pristanú na tom asteroide a čo sa deje na asteroide, že musia, že proste, tam sa rieši, že prečo tam musia postať vŕtačov, je, že lebo nestačí vybuchnúť tú bombu na povrchu, lebo tam polovica energie ide von. Takže treba urobiť 300 metrový vrt a vybuchnúť to v ňom. Takže nestačí nám to vybuchnúť túto, musíme spraviť 300 metrov vrtu a vybuchneme to túto. Tak ja pozorím, že to tak na 1100 km na priemer, takže no. 1100. Kilometr. Čiže ako, ale takže koľko má ten asteroid, čo by to vyhubil dinosaury? Nejakých 10? Ale ani nie. Nejaký 8 možno. Everything is bigger in Texas. Áno, ale všetko väčšie v Amerike, no. Aj či tak, no, hej. A potom ale sa im to podarí. A teraz ideme na zlatý klinec prednášky. Pozerám, že ešte mám nejakú do toho, čo 20 minút? No tak akurát na to mesti. No, toto je akože druhá polovička prednášky, je tento film. No, kto zase videl tento film? Komu zase páčil tento film? Ja som si užíval nesmierne. No. Tak už až dobrý. Áno, to je proste film, v ktorom akože, ako, to už ako by, že mi nepraskali žilky v oku, to je iba proste tiež nejaké slzy šťastia z toho, že ok, ako to pokazili? No, ale však do toho sa dostaneme. A teraz nie som po téme, teraz nie idem po... Teraz nie idem akože chronologicky po tom filme, lebo to by v tom bol bordel. A teraz, že to je najväčšia fyzika, ktorú som žil, že rotácia zemského jadra sa zastavila. A že teraz porušilo sa magnetické pole. OK, dobré, magnetické pole má asi niečo spoločné s rotáciou jadra. A že problém ale je, že prečo nás trápi to magnetické pole? Lebo magnetické pole nás chráni pred mikrovlnami a teraz sa všetci upečieme. No nie, no. Proste, proste magnetické pole na elektromagnetické vlny akože nejako nevplýva, ale bohužiaľ Američan, že keď mu vysvetliť, že idú nejaké častice zo slnka, ktoré sú odrážané týmto,
tým polom, tak je mu, no a čo, akože čo a častice? No, tuto inak je seriózny ten problém, ktorý by nastal, kebyže skončí plnící pole. Ale každý Američan vie, čo je mikrovlnka, a vieš, že v mikrovlnke sa to kurá pečie. Takže, ak na nás je mikrovlnka, tak sa mi budem piesť ako ty kuráta. No, ako fakt, že na nás reálne idú mikrovlny z toho vesmíru, ale že kašľa, lebo ich je dosť málo, a reálne akože fialové svetlo robí väčší problém pre nás ako ľubovolné mikrovlny. Dobre, kašľať na to. Neviem. Takže plán, že čo s tým idú urobiť, je, že zoberiem 1000 megatón negatív a tak mi odpovede, že je to 1000 megatón. Takže ja predpokladám, že to je nejaká bomba s energiou 1000 megatón TNT. Ako fakt, že stačí na roztočenie jadra na takúto vec, akože ak by sa to celé dalo do krásne do rotačnej energie, tak približne takúto bude mať rotáciu. Fakt, že dneska rotácia je akože o 4 rády viacej, to akože nikto netrápi. Konkrétne, aby ste si predstavili tento rozdiel, to je, že poviete niekomu, že sakra, dlžím 10 000 korún. Áno, požiom vašu detskú menu teraz. No, že... Sorry. No, že 10 000 korún niekomu dlžím a on spraví nemožné a ide na to najnemožnejšie miesto, na ktoré môže, že proste prejde celé Česko z východu na západ, bez toho, aby jedinkrát bol v krčme, a dnes mám 1 korunu. A mi povedal, že... No ďakujem, mama, akože, čo mi to pomohlo, mama. Dobre, takže najväčšia bomba, ktorá bola kedy odpálená, mala 100 megatón, čo je 10 kina, a tá mala sama o sebe 27 tón. V USA, čo tvrdia, je, že 9 megatónová je tá najväčšia, ktorú majú. Neviem, či je to reálne pravda, ale to je najväčšia, ktorú oficiálne majú. A plus som zvedavý, ako ten výbuch usmerňa, lebo ja to je predsa na tekuté. A keď tuto vybuchne niečo, tak prečo by to mali, že šup? Prečo by to nemalo ísť také, že... Neviem. Akože to vždy usmerňuje deň. Takže postavíme loď Virgilius z Unoptania. Áno, on sa to seriozoval Unoptániu. A jediná vec, ktorá je na tomto filme naozaj dobrá, je, že tá loď sa volá Virgilius. No. A teraz vŕtaj pomoc do záračného elektromagnetického pulzu. Tam je taká úžasná scéna, ako prídu za jedným vedcom do tohoto, na púšť. A tam on im ukáže, že ako sa pripravuje na ten vrt do zeme. A on si dá nejaké, dajú si všetci nejaké tieto okuliare na seba, tam je potom záber, že sa to nejako spustí, že namieria nahoru, potom je záber na nich, ktoré čumia, potom sa to vypne, oni spravia. A tam taká diera v hore, akože taká diera v hore, fakt, že nejaká súť, alebo neviem, akože ono to bolo zrejme vypadané do vedľašej dimenzie, ale zmizne to. K tomuto sa dostaneme. No. Čiže akože tento elektromagnetický pôl, to si pamätáte, že oni nejdu určený to tak. No. Dobre, prejavy hrozby, aby sme vedeli, že o čo ide, lebo tak keď oni sa vŕtajú do toho jadra, tak zabudneme, že prečo vlastne na tomto trvá. Takže v Bostone naraz zomrelo 32 ľudí, to je na začiatku filmu, že tam 32 ľudí spraví, že chlapík je takto a zrazu drp, padne mŕtvy. No potom si tam zavolajú jedného, že nejakého veľmi našho atakového protagonistu, ktorý príde do miestnosti, tam povedie, čo sa stalo, a že tak potom tam stopujú a po nejakých 5 sekundách kardiostimulátory. Všetci máme kardiostimulátory a prestane fungovať. Takže v skutočnosti, ako sa človek stane slávnym vo svojom poli, je, že drží hubu, kým si nie je istý. A tento ju po 5 sekundách otvorí s nejakou totálne akože tresknutou teóriou, ktorá je náhodou má pravdu. No, ešte, potom v Londýne vtáky narážajú do okien, lebo sa nejako pokazilo magnetické pole, ale fakt, že vták by neveril svojim očiam a naráža tam, kam nemá, tak to sa mi až tak nezdá. Celý Francisco mikrovlny preniknú cez dieru v magnetickom poli. Dieru v magnetickom poli. Takže kebyže sa niekto objaví dieru v magnetickom poli, tak je to, že Nobelka pre neho. Akože, lebo Američania poznajú oznamové diery, viete? A to je také, že... A potom je tam taká úžasná scéna, ako sa tam hýbe nejaký taký žiara nad oceánom, a pomaly, ako viete, akože keď palíte tým rádce lupou, tak sa tak pomaly hýbe. A čo je v ceste? Golden Gate. Lebo to nemôže byť katastrofa, ak tam nezničia jediný landmark. Nie, vážne, akože ak sa objaví nejaké veľké toto, nejaké veľké zemetrasenie alebo tak, tak fakt sa držte od toho Pražského hradu ďalej. Karlovo mostu tiež. Lebo ten sa roztopí hneď. No. A teraz akože, no. Auta sú na ňom a tam vidno, jak sa to roztopí, no. Dobre. Teraz idú do cestu do stredu zeme,
A teraz, že oni sú hodení do podmorské priekopy, lebo tak tam je to majú od tých, jak z tých 6000 km si 11 ušetria. No. A teraz proste tam zrazu zistia, že stále komunikujú pod povrchom aj tam dole, to majú presne toho istého operátora, ako vlastne v tom prvom filme. No. A teraz tam, čo je zábavné, je, že zrazu iba zistia, že je veľryby tu okolo nás. No a prečo? Lebo tá, ten ich vrták, že nejakú špeciálnu frekvenciu vydáva, ktorú je presne ako tá frekvencia toho spevu tých veľryb, takže to tie veľryby k sebe láka. No. A potom, že prevrtajú sa to nie pod povrchom, teda, že proste idú na to dno, tam začnú vrtať a zrazu proste, že vrtajú. Len tak diera, bum, padnú. Takže voda, zem, diera, zem. Ja, mňa na to dostal rozum stať. No, a tam akurát vyjdu von a zistia, že potrebujú vysť a nejako odvrtať ten kryštál, áno? Kde je tá voda? To je výborná otázka. že čo sa stalo s tou vodou? Lebo tak ukazovali, že predsa žiadno svet nie je, že sa to vyparuje. Tak čo sa stalo? Čo? Asi tá zemina, čo sa odpáža, nie je to tie veľryby, tak je to tam na to, ale to spravila šúpa. Ja sa hovorím, že tak tá veľryba ide, že viete. No. No. Dobre, takže ja teraz potrebujem odpredať kryštál. No. A teraz, že von vyjde toto, že vyjdu dvaja a s tým, že majú nejaký... Zoberiu si slovo unoptania, čo inak upozorňujem, že to je tak úžasná vec, že z toho dokážete urobiť celú loď, ale zároveň z toho dokážete urobiť aj svoj skafander, dokážete z toho urobiť trubice a dokážete z toho urobiť sklo. Nie, akože to je úžasný McGuffin, že to dokáže všetko, čo chcete. K tomu sa dostaneme. Áno, takže toto je v zásade príbeh tohoto filmu, že k tomu sa dostaneme. No, ale výjdu von a tam potrebuje nejaký kryštál, ktorý sa, nejaký zirkon, že, ktorý sa tam zasekli, tak ten potrebuje odvrtať. A teraz zoberú nejaký kyslíkový vrták, ako fakt, že kyslíkové vrtáky v tom tlaku a teplotu nefungujú kašľať, ale teraz zrazu zistia, že sakra ten kyslík, že nejako sa tam pokazila tá trubica a tak jeden z tých, čo je vonku, zoberie svoj kyslík, že proste vytrhne, capne to tam, kompatibilitu kašľať a vrtajú ďalej. No, proste spriek, že... No. A dobre, tak ktorý z nich zomrie? Ten čierny? Dobrý tip, ale nie, Čermek sa vyjela neskôr. No, tak no, pardon, nezomiera ten, kto tam dal toto, lebo to by som bral heroicky a prvý predsa musí zomrieť náhodne. Takže na to druhého padne nejaký kryštál. No. Dobre, ja potom odvrtajú teda tohoto chlapíka, inak to som vám nespomenul, to je ten hlavný protagonista, ale to si nevieli, že on nezomrie. No, takže oni teda dostanú ďalej a vrtajú ďalej. A teraz zrazu, aha, diamanty. Z nejakého dôvodu ich nevedia prevrtať, akože pritom vrtajú elektromagnetickým pulzom, akože kebyže si zoberiete diamant, tak a zasvietite na neho toto lupou, tak máte prázdnu ruku a zbytočne pár minút tých tisícov euro. No, ale... Potom, že poškodia loď, ktorá akože není zničená okamžite, aj keď teda tam to unoptány už není a fakt, že proste ten tlak by to roztrhol v rámci milisekúnd kašla. No. Dobre. Teraz sa dostanú do jadra, do stredu. Plášť. Čo? Plášť. No, do jadra už. Plášť kašla, takže ten nie je svojne. No. Takže zistia, že jadro má nejakú oveľa nižšiu hustotu, ako si my si mysleli. OK, dobre, reálne nevieme, akú hustotu má jadro. A teraz zistíme, že no pipko, že naše bomby nebudú stačiť. To sa to tam výborné nešíri, takže zistia, že ak ich rozdelíme a odpalíme na rôznych miestach, lebo ono zrazu zistili, že vlastne tých 1000 megatonov to nemáme v jednom, my to máme v 5 kusoch. No. A teraz, že... A náhodou naša loď, čo ona dokáže, je, že zobrať, že zavrieť si nejakú túto komoru a tu pustiť. A potom ďalšiu pustiť. A koľký... No máme teď námyše. No. Čiže akurát presne sa im to hodí. A teda, že ich pekne musia rozdeliť, potom jadro odpáliť v nejakom presnej koordinácii. Nech pozorne, že oni stále komunikujú s povrchom teraz. No. A teraz zrazu, že nejaký zopár oddelia, teraz zrazu zistia, že no ale na to, aby sme oddelili, tak treba to spraviť manuálne, čiže musí tam niekto prísť. No a teraz prichádza ten Černoch, no, ktorý, že
zistí si spýta, že koridor, že tam sa nejako rozohrial na 9000 stupňov Celzia. A teraz, že spýta, že koľko vidíš ten oblak? 5000. Rozdiel 4000 stupňov. Výbuch v Hirošime v centre mal 3600, ale na to funguje úžasná taktika, ktorú sa objavuje väčšie vo filmoch. To je skrižiť ruky pred tvárou, zakričať a pomaly postupovať. No. A toto vás pochráni pred ľubovolnou teplotou, ľubovolným metrom. No. Takže toto. No. Funguje to aj keď utíkaš pred chladným vzduchom? Tak by to fungovalo, ak keby to skúsili, tak to ide. No, ale iba na chvíľu. No. Takže on tam pekne príde, zapne, roztopí sa a ideme ďalej. No. A teraz potom zistia, že sakra posledná výbušnina, že potrebuje ešte nejakých 80 megatón viacej, tak ale počkej, my máme vlastne plutónový reaktor, tak čo spravíš, že z plutónového reaktoru vyberie tyč, hodí tu k tomu a je bomba. Akože ak by to bolo takto, tak ja naozaj neviem, čo v tom Los Alamos na tej atomovej bombe robili 2 roky, keď tam proste stačí, že normálnu bombu k tomu hodíte plutónium a vypavené. No. Ešte tak zrazu, teda pekne to tam majú a zrazu zistia, že tam potom zistia, že vlastne ono tam stačí táto, ono tam, že to je krásne, to vybuchne, jadro sa roztočí, všetko funguje výborne. A teraz, no pipko, už sme iba dvaja, náš tento, hlavný protagonista, romantický objekt. A teraz ale, no dobre, sme vyjadrá, čo? Spraviť, že však plutónium z reaktoru sme vyhodili. No čo teraz? A zistíme, že to plutónium je naozaj veľmi dobrý kov, lebo zistíme, že ono mení energiu, teda že mení teplo na energiu. Tak čo spravia je, že zoberú z toho reaktoru taký veľký drot, priložia, privaria. Upozorňujem, že unoptámim, to je tá vec, že ktorá sa netopí pri 9000 stupňoch, on privári. A viete prečo? Lebo to unoptámim nespravilo, že no, takže vedie to tam privári. A teraz sa to, a teraz zrazu, že všetko sa, všetko ide, a teraz zrazu idú, vrtajú, vrtajú hore. A potom prídu, akorát zase sa prevrtajú cez dno oceánu, že a sú na dne oceánu. A došla teplota. Tak čo teraz? Spíne si na tie veľryby? Seriózne? Tam zrazu prídu veľryby a toto. Že oni zistia, že aha, tam to je veľká koncentrácia veľryb, tam budú určite oni. Prídu, vyťahnú ich a dostanú pekne, je tam svoj vrtulníček, je tam tá americká vlajka a je tam ten proste... Ručníček. Áno, je tam ten ručníček na telo, no. Takže... Ale aby sme začali na takom pozitívnejšom, že prečo ľudia reálne pozerajú tie katastrofické filmy, keď to absolútne nedáva zmysel, to je preto, že je to taký boj s človeka, s prírodou, že ako ľudia sa medzi ľuďmi nenávidia stále, ale príroda sa u nás absolútne netrápi. A teda fakt, že ľudia bojujú niekedy aj s prírodou, je také príjemné ozvláštnenie. A je to výborné v tom, že tam nebýva záporák okrem toho človeka, ktorý tomu hlavnému protagonistovi nevedie. No, zistíme, že ľudská solidarita, spolupráca, všetko dokáže poraziť, že sa vždycky nájdeme, keď príde do najhoršieho, že si vždycky pomôžeme, že vždycky sa vie niekto za nás obetovať. Najmä, že prežijeme všetko, teda hlavne ak sme atraktívny protagonista, romantický objekt, deti alebo pes. No, a potom samozrejme to pozrieme kvôli tým vizuálnym orgiam. Že uvidíme svoje obľúbené landmarky, ako sú rozstavené, odfúknuté, potopené, alebo inak okupované. Takže, no, ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám páčilo.